fotení, dobre? Ten istý časový úsek. Obtížnosť je kolik, je to Bčko? Nebo co to je to Bčko, ja k tomu ešte sa dostanem. Určite Ačko. Ale Bčko je dobrý. Bude aj Ačko, aj Bčko to je. A ty nie si Ačko. Môže si dať fotku na Tinder? Chceš. Ale som vedel. S menšími prestávkami. Nie. Porada? Nohavičky dotiahnem tak, aby som pri nohavičkách, tak mám to veľmi. Čakáme. Tam už je finish. Tak tu si nechaj tam a hoď si hore, poď vylez. Hore vyššie po rebríku, až najvyššie, potom si prepneš karabíny ďalej, hej, do tých ušiek. Už dve nohy na jednu onu nedáte, hej? Kľudne si to prehadzujte aj vyššie, hej? Vždycky dávajte to tak, ešte kľudne aj viac, tak, výborne, to je ono. A medzi vami, dobre? Ten rebrík je benevolentný, ale potom... No, tak som to nemyslel. Tam je chodníček viac. Super, čau.